študenti. Úvod dnešnej našej výstavy patril žiačkám študijného odboru biotechnológia a farmakológia v podaní Mária Gurská, Diana Magerská, pesnička od Miroslava Žbírku ako obrázok. Ďakujeme. Verím, že to bude aj na budúce, že vás budeme častejšie oslovať, takže ešte raz poprvé. Ja som veľmi ráda, že v priestoroch našej školy môžeme dnes otvoriť výstavu prác študentov všetkých ročníkov študijného odboru grafík digitálnych médií, ktorá sa nesie pod názvom Bardejov očami grafika. Téma veľmi zaujímavá, veľmi aktuálna, téma fotografie mesta, v ktorom žijeme. Mesto, ktoré nesie niekoľko krásnych prívlastkov. Nie je len perla Horného Šariša, mesto, ktoré získalo krásnu cenu v roku 2000, medzinárodnú cenu UNESCO, ale najnovšie v minulom roku mesto jedno z najkrajších na Slovensku. Ako ste sa popasovali s touto témou, ako ste stvárnili toto mesto, si o chvíľu pozrieme na fotografiách, ktoré nám v dnešnej výstave predstavujete. Prečo takéto výstavy realizujeme aj v areáli našej školy? Má to svoj zmysel. My dlhodobo evidujeme, že o odbor grafik digitálnych médií je zo strany žiakov pomerne veľký záujem. Naša škola sa snaží vás pripraviť nielen po teoretickej stránke, praktickej stránke, ale jednou z vašich devíz do budúcna bude prezentácia vašich prác na verejnosti. Ako budete pracovať precízne, ako sa budete prezentovať na verejnosti, to sú práve formy výstav. Tak k tejto výstave len toľko. Výstava, čo sa týka kategória fotografia, bola rozdelená na 3 kategórie, 3 témy. Mali ste tam architektúru, detail a street photo, čiže život na ulici, život v meste. Prišlo dosť veľa fotografií, z ktorých bol veľký problém povyberať to najlepšie. Popasovali sme sa s tým a vidíte tu na výsledok. Pri tejto príležitosti ešte by som chcel vyzdvihnúť jeden úspech, ktorý sa nám podaril na krajskej súťažnej prehliadke fotografií, ktorý organizoval Prešovský samosprávny kraj a Ľubovianske osvetové stredisko v Starej Ľubovni. Podarilo sa nám získať tam čestné uznanie. Tak poprosím Mateja Jurička. Ďakujem pekne, považujeme výstavu za otvorenú, môžete si prehliadnúť, odhlasovať a verím, že takýchto výstav budeme realizovať aj do budúcna, aby sme si zvykli, že fotografy musia prezentovať to, čo nafotili. Dobre, ďakujem. Guess I left my world in somebody's hand. I don't like to hurt much, but everyone gets weak. Someone to